Doktorka filozofie Klára Kubičková dlhoročným pôsobením a vedecko-výskumnou činnosťou prispela najmä k rozvoju oblastí histórie, architektúry a umenia 20. storočia, ako aj jej prítomnosti v zbierkach a výstavnej činnosti galérií. V rokoch 1987 až 1992 bola zakladajúcou kurátorkou architektonickej zbierky Slovenskej národnej galérie v Bratislave. V roku 1990 bola na zakladajúcej schôdzi Rady galérií Slovenska zvolená za jej prvú predsedníčku. Od roku 1997 spracovávala dejiny architektúry mesta Banská Bystrica v 20. storočí. Vo vedecko-výskumnej činnosti sa zameriavala na teórie hodnôt, metódy hodnotenia a kritiky architektúry. Je autorkou mnohých umelecko-historických výskumov historickej architektúry. Bola kurátorkou okolo 80 výstav na Slovensku a v zahraničí. Od 80. rokov 20. storočia bola iniciátorkou výstav architektúry v regionálnych galériách. Je autorkou viacerých odborných monografií, štúdií a článkov v odborných časopisoch. Pripravila tiež mnohé rozhlasové a televízne relácie. Nepatrím ešte k tej generácii, ktorá dávala svoju kariéru na prvé miesto. Pre mňa vždy bolo najdôležitejšie spravodlivé sklbenie mojho profesionálneho záujmu so záujmami mojej rodiny v rovnakej dôležitosti. Mojím záujmom bola od začiatku architektúra. Spočiatku historická, už moja diplomová práca sa zaoberala tehlovou architektúrou Žitného ostrova, až kým vlastne aj mimo tejto tematiky som zakotvila v modernej architektúre 20. storočia, a to hlavne v období medzi dvomi svetovými vojnami. Neskôr som dostala vynikajúcu ponuku založiť zbierku architektúry 20. storočia v Slovenskej národnej galérii v Bratislave. Po návrate do Banskej Bystrice znovu s úmyslom zladiť svoju ešte zbývajúcu prácu so životom rodiny som vlastne pokračovala vo svojej práci už ako dôchodkyňa. A to účinnou ochranou niektorých pamiatkových objektov, pretože dnes ochranca pamiatok sa musí stať niekedy aj aktivistom, aby zachránil to, čo už celkom bežnými procesmi predpisovými nie je možné. V Banskej Bystrici som našla veľmi dobrú úrodnú pôdu a veľkú podporu obyvateľstva a určité výsledky sme na tomto poli aj dosiahli. V súčasnosti sa stále spolupracujem aj s mestom, aj s pamiatkovými orgánmi, s múzeami tu. A pokiaľ budem osožná a budem môcť odovzdávať svoje vedomosti svojmu okoliu a tým, ktorí to potrebujú a dokonca, ktorí by ju prípadne aj použili, tak sa snažím ešte žiť.